Takže zdravím všetkých, tu som ja Adam a dneska si zahráme hru Crossout. No, takže ja som túto hru už ako hral, aby som trošku aspoň vedel, ako sa čo robí. Mám level 4 a vlastne toto je moje auto a tak vlastne ono sa tu dá ľubovoľne meniť, inak robiť, stavať ako kto chce. A ako to je podľa mňa nudné dávať na video, takže ja som chcel natočiť hlavne to, ako hrám. Takže hneď sme v hre, toto je naša bejska, toto je bejska vlastne našich protivníkov. Som zasa posledný z najmenším skóre, ale tak čo už. Túto mapu som asi nehral ešte. Brzkám brzdy na aute, budem potrebovať naolejovať. Takže najskôr treba asi nájsť nejakého zo zlého týmu a tu už vidím, že strelajú, takže haja! Ideme do útoku! Ničí ho! Destruction hneď, 1 kill. Pekne. Ove do nich, dáme. Ničí im najskôr zbranie, až potom assist. Pekne. A vlastne ani moc poškodená naša kára. Poď sem. Treba hlavne zničiť zbraňou, potom je už bezbranný. Potom ho už nemôžem doraziť. Assist, pekne. Ešte jeden. Nemám koleso. Počujem výstrely. Takže tam niekde bude, kde idú všetci. Tam je. Ale sa toto bude určite asist. Victory, yes! Takže hneď prvá hra dneska a Victory. Tak pekne, môžeme si dať ešte jednu hru. A vlastne level 11. OK, takže už ideme hrať. Toto je mapa, túto mapu som už hral. Toto je naša bejska našich protihráčov. Zase som posledný zo skóre, tak čo už. A túto mapu som už hral. Čo sa deje? Aha, on je za nami, on to nebolo vidieť. Tento má jaký... No, limuzína, tak by som to nazval. Tu nám reálne uberá voda. Aha, tiež voda nám uberá. Radioaktívna voda odbočuje vlastne. No a teraz je bezbranný, teraz ho musím spadať. Destruction. Takže sme bez toho takého rohu, alebo čo to je? No, týko tiež do vody. Kolesa. No, ten tam zomre. Ten je tiež vo vode. No, takže ešte sú tu traja. Ja by som chcel veľmi pekne vedieť, kde sú, tam vidím. No, prehrali. Tak ešte jednu hru, toto som nepochopil.
You tell him I'm coming. And Hal's coming with me. You hear? Čo tu má dobrú káru? Čo tu nejaký Batmobil alebo čo? To vyzerá dobre tiež. Dúfam, že mi to neuberá, keď do mňa narazí vlastný. To pekne trafil, pekne. To musíme vrátiť. Preč. Batmobil nás zachráni, lebo Batman je vždycky na pomoci. Horím. To sa proste treba zničiť. Jeden je už pekne. Ja v tom horím. No tak som mŕtvý, ale tak čo už? Napíšte F do chatu pre Shogunia. No, tak toto bude z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a ak áno, tak to určite dajte like a ak nemáte, tak musíte to napraviť odberom. Proste tak, no to bude asi všetko.